Práve som si vypočul video mladého Kaliňáka, ako nás ovplyvňoval po revolúcii západný svet alebo Amerika, ako nás ovplyvňuje dodnes. Ja som v nemom úžase na to video pozeral. Ja doteraz nerozumiem, ako mladý človek, ktorý je vychovaný demokraticky a sme členom Európskej únie, pozná očividne tie výhody Európskej únie, však berie aj plat ako europoslanec, zarába eura, nie ruble. Dobre, ale rešpektujem každého názor, ale tento názor, absolútne sa s ním nezhodujem a aj tak nerozumiem, čo tým chcel povedať samotný autor a myslím si, ani autor to nevie, čo tým chcel povedať. Základná otázka je, kto nás mal po revolúcii učiť o demokracii, ako žiť v slobodnom svete? Kto nás mal to naučiť? Komunisti, Rusi, alebo kto? Vodcovia komunistickí, kto tu mal prísť? Putin nás učiť? Alebo Lenin nás mal učiť o demokracii? Alebo západné krajiny? Z môjho pohľadu ten západ zlyhal a mal nás to naučiť viac. Je tu strašne málo amerického vplyvu, demokratického vplyvu alebo západného vplyvu, je tu strašne málo. Ja tu nevidím žiadnu osvetu o Európskej únii, o demokracii, v školách predmety takéto chýbajú nič. Ja tu vidím na Slovensku len ruský vplyv. Ruský vplyv na Slovensku je o mnoho silnejší ako demokratický, americký alebo vplyv Európskej únie. Vidno to aj v knihách na školách do dnešného dňa. Áno, vážený, ruský vplyv je tu oveľa silnejší a vidno to aj vo výsledkoch volebných. Ja keby som bol na mieste, ja tu prizvem všetky občianske združenia alebo mimovládne organizácie alebo všetkých aktivistov, ktorí šíria demokratické hodnoty z celého sveta západného, nech nás to už konečne naučia, lebo očividne nefunguje tu niečo na Slovensku. Pán mladý Kaliňák, tak kto nás to mal naučiť? Lenin alebo demokratický svet? Kto nás mal naučiť, ako žiť v demokratickom svete? Však vy ste tam nepovedali v tom videu základné myšlienky. Vy tu presadzujete len ruský vplyv, podľa môjho názoru nejaký totalitný. Vy sa inšpirujete totalitnými politikmi, ako sú v Bielorusku, Rusku. Však samotný váš predseda Robert Fico strany Smer povedal, že on závidí v Azerbajdžane prezidentovi, ako on tam vládne. Niečo v tom zmysle povedal. Však tie slova už o niečom svedčia. Doteraz nepochopili ste samotní politici, čo je to demokracia. A teraz si neberiem servitku pred ústa. Či opozícia, či vláda, málo kto z vás si uvedomuje, čo je demokracia. Vážení, demokracia ste vy, občania, čiže ľud, a demokracia ide zo spodu. Demokraciu nemá určovať moc peňazí alebo nejaký totalitne zmyšľajúci človek, ktorý je na vrchu nejakej politickej strane. Vy si to veľmi mýlite, vážení občania. Vy sa nemôžete báť povedať svoj názor, vy nemôžete byť zastrašovaní, vy musíte byť voľní, slobodne nadýchnúť sa a rozprávať sa. Ja som už jeden z mála, ktorý sa bojí, ktorý nabral odvahu hovoriť o svojich názoroch. Pán Kaliňák, vy nás tu neovplyvňujete vašimi totalitným smerom. Vy tu nestrašte s Sorošom. Ja som za to, aby tu prišli aj 10 Sorošovia. Vy nás tu neovplyvňujete nejakým Ruskom, alebo čo, že nás tu ovplyvňujú demokracia, alebo ja neviem, že vy nás tu normálne týmto strašíte a zastrašujete. Je to poľutovania hodné, že mladý človek má takéto slova ako vy. Vy vo videu vôbec, čo ste povedali svoj názor, podľa mňa sám tomu nerozumiete. Vôbec sám, absolútne. Vaše myšlienky sú 0 bodov. Nerozumiete demokracii, nerozumiete politike a vaše slova hodnotím jednoducho. Vám ide len o vlastný prospech a takto si zháňate svoje hlasy. Ja asi, keď sa dostanem niekedy do politiky, do parlamentu, a môj prvý prejav bude o demokracii, že by ste to už konečne všetci pochopili. Lebo očividne vy to neviete. Vy sa inšpirujete Putinom a to je veľká chyba. Čaute.